Želám pekný letný večer zo Žiliny pre futbalový klub AS Trenčín. Skončila vlaňajšia sezóna fantastickými úspechmi. Bola to dlhá krásna cesta ovenčená ziskom double víťazstvom v slovenskom pohári v Slovnaft Cupe a tiež premiérovým víťazstvom aj v slovenskej Fortuna Lige. A teraz Trenčania stojí na začiatku novej cesty. Takisto malo by to byť vzrušujúce, malo by to byť veľkolepé, ale zatiaľ nevieme povedať, aké to bude dlhé. Trenčania stojí na začiatku prestížnej Ligy majstrov, v ktorej sa poprvý raz predstavia v klubovej histórii a hneď na úvod ich čaká naozaj mimoriadne ťažká prekážka 26-násobný majster Rumunska FC Steaua Bukurešť. Jediné, čo chýba Trenčanom pri tej famóznej sezóne, ktorú absolvovali a to obdobie, ktoré prežívajú, je svoj vlastný štadión a preto sú momentálne vo vyhnanstve. Žilinčania prepustili Trenčanom svoj futbalový stánok pod Dubňom a očakáva sa, že trenčanských fanúšikov toto neodradí ani počasie, ktoré máme momentálne v Žiline, husto prší a že prídu potvoriť svojich miláčikov na tento štadión a samozrejme, že uvidia čo najlepší výsledok. Pozeráme sa na zostavu trénera Martina Ševelu, to znamená trénera AS Trenčín v bráne 23 Šemrinec, v obrane 17 Čeglej, 22 Ramon, 3 Rundič, 15 Madu, v strede pola 10 Rabiu, 29 Lobotka, 21 Bero, 19 Guba, 11 Jairo, 9 Van Kessel. Martin Ševel a Ivan Vrabec postavili do tohto zápasu mimoriadne dôležitého z hľadiska postupových ambícií to najlepšie, čo momentálne v Trenčíne hrá futbal. Takto v Trenčíne, takto v Žiline prší celý deň, tu vládlo v podstate pekné počasie, svietilo slnko, na oblohe boli nejaké mraky, takže sa čakalo, že toto počasie vydrží, ale z Bratislavy sem prišlo aj takéto daždivé počasie. Nie je to hustý dážď, nie je to lejak, ale samozrejme trávnik bude mokrý a môže to ovplyvniť ani na ihrisku. Toto je zostava základná jedenáctka Steaua Bukurešť, bráne Kojo Karu, v obrane 6 Pap, 30 Tamáš, 33 Varela, 16 Guilherme, 11 Sulej, 21 Breveld, 77 Popa, 10 Stančiu, 7 Kipčiu a 15 Tade. Tento zápas budeme spoločne sledovať s bývalým vynikajúcim ligovým kanonierom Ľubovírom Luhovým. Ľubo, želám pekný večer. Pekný podvečer, vítam aj ja. Naozaj čakáme, ako bude vyzerať tento prvý zápas, pretože je to niečo celkom iné, na čo sú Trenčania momentálne zvyknutí. Toto je level, na ktorom nehrajú tak často. Vyskúšali si to v lani v predkolách Európskej ligy UEFA. Bol tam veľký zápas s anglickým FC Hull City, ale toto je len predsa ešte o level vyššie. Tak samozrejme, k tomu sa dá dodať to, že Steaua Bukurešť má meno. Má obrovsky silné meno, Hull City je anglická liga, rumunská liga, neviem ja osobne, akú má úroveň, ale predsa len si osobne myslím, že tá Steaua Bukurešť nie je takou ťažkou prekážkou. Trenčania iba získavajú svoje meno, urobili si naozaj fantastické meno v tej minulej sezóne, ovenčené dvomi veľkými úspechmi. Bola to veľká oslava, ale treba na to zabudnúť. Trenčania naďalej píšu históriu a snívajú svoj veľký sen. Ak by sa prepracovali do skupinovej fázy Ligy majstrov, bolo by to naozaj niečo neskutočné a my veríme, že sa na tento štadión vráti čoskoro atmosféra veľkých zápasov Champions League spojená s tými základnými skupinami. Už to zažili na Slovensku Žilinčania. Ešte pred nimi aj Artmedia Petržalka a ešte skôr aj prvý FC Košice. V Žiline sa hrala aj skupinová fáza Európskej ligy, samozrejme v Bratislave tiež dvakrát, aj v lani. Takže želáme to aj Trenčinu, želáme to klubu, želáme to futbalistom, funkcionárom a samozrejme celému okoliu. Znamenalo by to veľmi veľa. Rozcvička prebehla ešte za sucha. Nepršalo, videli sme tváre hlavných aktérov. Igor Šemrinec už dal dole ten hustý porast. Bolo to po vlaňajších majstrovských oslavách. Očakávame na výkon mladého Matúša Bera. Sú tam ďalší skvelí hráči. Kapitánom Trenčanov je práve brankár Igor Šemrinec. Naozaj zatiaľ je otázne, čo môžeme očakávať od Steaua Bukurešť, pretože hoci získali veľmi tesne ligový primát vo vlaňajšej sezóne, tak urobili v lete veľa zmien. Vymenili aj trénera, teraz v podstate je otázna aj forma rumunského mužstva. Tá premiéra
Slavia by veľmi nevyšla, pretože majú za sebou dva súťažné zápasy o rumunský superpohár. Prehra 0-1 a potom prvé ligové kolo, remíza 0-0. Zatiaľ Slavia nedala gól. Môže to byť varovný prst pre trénera? Toto by som nepodceňoval. To je štatistika, dá sa povedať, že z takého krátkodobého hľadiska. Dva zápasy, to nie je výpovedné číslo. Champions League má úplne iný charakter, to znamená, či to je motivácia, aj dôležitosť tohto duelu. Z tohto pohľadu sa dá povedať, že Steaua Bukurešť môže prekvapiť, ale na druhej strane treba povedať, že Trenčín má veľmi silnú mentálnu silu. Je tam množstvo legionárov, základ 11 na tento zápas, 6 legionárov. Čakáme, ako sa zaplní Žilinský štadión pod Dubňom. V podstate, ako sa otvorili kasy, tak fanúšikovia vykúpili 6000 vstupeniek. Ten predpoklad by sa mal točiť okolo čísla 7000. V lani zápas z Hull City sledovalo vyše 8000 divákov. Bolo by to fantastické, keby fanúšikovia prekonali tento trenčiansky rekord. Spomínali sme, že Trenčinu chýba štadión, aj v tomto smere sa už urobili nejaké kroky, vyzerá to, je to na dobrej ceste. Mestskí poslanci odsúhlasili výstavbu nového štadióna. Ten by mal stáť pod hradom Matúša Čáka do konca roka 2017. Spomínali sme streleckú formu, alebo skôr neformu Steaua Bukurešť, tak práve naopak Trenčania odohrali kvalitné prípravné zápasy počas prestávky. Zakončené víťazstvom nad nováčikom Českej ligy Sigmou Olomouc 6-1. Hetrikom sa plisol Matúš Bero. Som zvedavý, ako si bude počínať tento mladý trenčanský stredopoliar v tomto zápase. Je to veľká nádej nielen Trenčína, ale celého slovenského futbalu. A tu už máme aktérov dnešného zápasu. Spolu s rozhodcami vychádzajú na trávnik a očakávame búrlivé privítanie zo strany fanúšikov. Klub na poslednú chvíľu uvaril prestup Francúza Gregoryho Tadeho. Je to najlepší strelec z vlaňajšej sezóny rumunskej ligy. Dal 18 gólov, 28-ročný Francúz. Vybavili sa potrebné doklady. Čakalo sa, či ho tréner Miller Radoj postaví do základu. Nakoniec sa tak stalo, pretože tréner Steaua Bukurešť má k dispozícii iba mladých útočníkov, predsa len toto je oveľa skúsenejší borec. Napokon ten 18-gólový prídel je nezanedbateľný a takéhoto hráča, ak tréner má, tak ho musí použiť. Určite takíto hráči sú veľmi dôležitým prvkom v každom tíme, ale uvidíme, ako sa dnes presadí. Na hlavných arbitrov tohto zápasu pricestovali zo Španielska ako hlavný Alejandro Hernández. Na čiarach mu budú pomáhať Teodoro Sabrino a druhý asistent César García Fernández. Štvrtým rozhodcom je Ignacio Iglesias Villanueva. Trenčania klopú na dvere prestížnej spoločnosti, kde sa hrá o veľké peniaze. Hrajú sa tam veľké zápasy proti veľkým súperom, ale tá cesta sa iba začína, je poriadne dlhá a poriadne náročná. Ak chcú pomýšľať na ďalšie predkola, prípadne na skupinovú fázu, tak zverenci Martina Ševelu musia naozaj podávať fantastické výkony a možno, že trošku iné, ako predvádzajú v lige, pretože toto je pohár. Trenčín hrá doma prvý zápas, potom sa trošku hovorí, že je to taká trošku nevýhoda a tam sa jednoznačne hrá na výsledok. Tak určite hrá sa na výsledok, ale ja by som Trenčín nevidel v takom zlom svetle, aj napriek tomu, že je to Liga majstrov, prvýkrát to idú hrať. Na druhej strane by som povedal, že oba týmy majú, dá sa povedať, 40-50% týmu sú cudzinci, takže z tohto pohľadu to môže byť zaujímavá konfrontácia pre slovenského diváka. Ja sám som teraz vedavý, či tí Rumuni dokážu nejakým spôsobom prekvapiť, napriek tomu, že tu teraz diskutujeme o tom, že dva zápasy im ešte zatiaľ nevyšli, ktoré už boli vlastne súťažné. Inak musí hrať Trenčín doma, inak musí hrať Steaua vonku. Dá sa očakávať, že Trenčania nepoprú to svoje DNA, ktoré im tréneri vštepovali počas tej cesty, nielen teda v lani, ale aj v tých ostatných sezónach. A budú hrať, sa snažiť ten svoj ofenzívny futbal. Pravdepodobne ani iný hrať nevedia. Tak oni
predovšetkým ukazujú strašne pohyblivý futbal, čože na Slovensku dá sa povedať takou svetlou výnimkou. V neposlednom rade aj Žilina sa to snaží týmto spôsobom aplikovať, ale to len preto, že majú v ústve, alebo teda respektíve v družstve mladých hráčov, ktorí sú ochotní plniť tieto úlohy. Tvár 34-ročného Mirela Radoja, ktorý je novým trénerom Steaua Bukurešť. Na lavičky Steauy sa vystriedalo niekoľko naozaj veľkých hráčov histórie, bohatej histórie Steauy. Na strane domácich Martin Ševela, takisto mladý tréner, 39 rokov, naozaj raketovo začína svoju kariéru. No a s obomi trénermi je spojená aj taká malá pikoška, že ešte nemajú tú najvyššiu pro licenciu, takže oficiálne sú vedení na lavičkách ako tréneri na tej domácej Ivan Vrabec a naopak na tej rumúnskej Massimo Pedrazzini Talian. Ale to v tejto chvíli nie je podstatné, pretože ide o to, ako hráči dokážu presadiť myšlienky trénerov z tých taktických porad, ktoré sa uskutočnili pred týmto zápasom. Už len sekundy nám chýbajú do veľkého vstupu futbalistov AS Trenčín do najprestížnejšej európskej klubovej súťaže Ligy majstrov. Brazilčan Jairo a Matúš Berov v stredovom kruhu už pripravení. Trenčín v bielých dresoch, celkom nová sada dresov na novú sezónu. A v tejto chvíli zápas začal, Trenčania teda z nášho pohľadu sprava doľava. Rundič Madu stia vo vysokom napádaní. Na ihrisku sa to musí trošku upratať v tých úvodných minútach. Nebudú to mať Trenčania jednoduché. S týmto zápasom samozrejme je spojený veľký tlak, aj nervozita. Trenčania si nepripúšťajú úlohu favoritov, do ktorých sa dostali po včerajšej tlačovej konferencii, kde sa objavili informácie, že rumunské stavkové kancelárie favorizujú práve domáci tím. To je zaujímavá informácia, ale na druhej strane videl som tlačovú konferenciu. Tréner Trenčanov Martin Ševela sa vyjadril, že sú pevne nohami na zemi. Samozrejme, samotný zápas nám ukáže, ako dokážu naplniť tento stav. Matúš Bero iba trafil Rabiovú nohu, ale Trenčania mohli postupovať dopredu. V strede hryska niekoľko súbojov, tvrdých súbojov o loptu. Samozrejme, futbalisti z podhradu Matúša Čáka nebudú šetriť krokmi, tak sú zvyknutí, hrajú veľmi dobre v nasadení počas celých 90 minút. Sme tak zvyknutí aj z domácej Fortuna ligy. Madu nepresne na Davida Gubu. Ten sa pravdepodobne buduje na tých krídelných priestoroch striedať s Jeanom Fankeselom. Ofenzíva Trenčína mala v minulej sezóne veľmi dobré ofenzívne štatistiky. Maličké zaváhanie rumúnsky klub nevyužil. Vpredu sa Fankesel nedostal k lopte. Čeglej, teraz pozor, Lobotka zle hlavičkoval do zadných radov. Možnosť pre Steauu, prvý strelecký pokus. Našťastie tá lopta letela veľmi nepresne, veľmi vysoko. Práve predstavil sa, poslal svoju vizitku. Našťastie len do žilinských tribún. Nová tvár Steauy Bukurešť, Francúz Stade. Veľmi dobré, fyzicky disponovaný útočník. Ale Trenčania si musia dávať pozor na takéto malé zaváhania. Ostala tam veľká diera. Lobotka nesmeroval dobre tú hlavičku. Bero, pri ňom dvojica hráčov. Je tam Tamáš a je tam aj Pap. Rundičov faul na Tadeho. Spoločne za Trenčín, tak je transparent tej tribúny za Šemrincovou bránou. Matúš Bero to spomínal pri tých predzápasových informáciách, ktoré prichádzali zo šatne AS Trenčín, že jeho tím bude taký silný, koľko príde fanúšikov na žilinský štadión pod Dubňom. Dá sa očakávať, že rumunský majster sa nebude príliš ponáhľať. Rumúni deklarovali na predzápasovej tlačovke takisto cieľ uspieť v tomto zápase. Nikto nepovie, že prišiel prehrať. V podstate aj remíza by bola pre nich dobrý výsledok. Každopádne sa Trenčania musia pozerať sami na seba. Teraz možnosť pre brazilského stopera Ramona. Ten sa predral dopredu a môže pokračovať. Lopta do krídelného priestoru, ale Gino Fankesel bol ďaleko, navyše obsadený.
postratil loptu sa Trenčania, nesťahujú na vlastnú polovicu, zostávajú u súpera, sú nasťahovaní pred 16-kou, útočníci napadajú obrancov. Bero prenechá loptu Petrovi Čeglejovi, stabilnej opore na obrany. Gino van Kessel nepredral sa dopredu, bude to odkop od brany Steaua Bucurešť. Gino van Kessel sa vrátil na slovenské ligové trávniky do Fortuna ligy, naozaj skvelým spôsobom naskočil do rozbehnutého vlaku a výraznou mierou sa podpísal po ten ligový primát, ktorý Trenčania zaknihovali dve kola pred koncom. Madu si dobre spravil prácu, teraz atakovala obrancov Steavy dvojica Huba a Jairo, prišiel ešte pomôcť aj Rabiu. To sú všetko dôležité články ofenzívnej hry. A v fáze Trenčanom zatiaľ taký väčší kľud, zatiaľ sú nervózni. A trošku sa oťukávajú, dá sa povedať, ešte tá situácia jeden na jedného. Nie sú takí odvážni, hovorím, tá spolupráca zatiaľ ešte úplne nefunguje. Myslím si, že ten duch tej Ligy majstrov trošku na nich zatiaľ pôsobí, ale hovorím, potrebujú to trošku prežiť a určite sa vylepšia. Áno, nie je to maličkosť. Steaua Bucurešť historicky mimoriadne medzinárodne ostrieľaný súper, zatiaľ čo Trenčania nemajú veľa tých skúseností, ale Martin Ševela hovoril pred týmto zápasom, že už sú mentálne silnejší, sú dobre pripravení, vystúžili ich aj tie zápasy, ktoré zatiaľ majú na konte v Európskej lige UEFA. Jairo iba kontroloval loptu, tá sa dostala až brankárovi Steavy. Možnosť pre Brefelda. Séria nepresností na jednej i druhej strane končí autovým hadzovaním pre domáci tým. Medzi dvojicu Jairo van Kessel, ale bol tam ešte dobre postavený Brazilčan Guilherme, teda ďalší z legionárov. Aktívni sú od začiatku aj obaja tréneri, sú v tých svojich priestoroch. Je to v podstate aj súboj týchto dvoch mladých trénerov. Mirel Radoji je bývalým hráčom Steavy Bucurešť. Žal s týmto klubom aj úspechy. Takisto Martin Ševela si najskôr zahral vo farbách AS a potom sa okamžite presunul na lavičku. Spoločne, teraz pozor, bol to nepríjemný center, strieľný center z kopačky van Kessela, s ktorým mal brankár Kožokáru trošku problémy, až na dvakrát tú loptu skrotil. Vyhral hlavičkový súboj s Rundičom. Rundič ostáva trošku otrasený na zemi. Okamžite sa zdvíha lekársky tím z hlavičky AS. Bol to férový súboj, ale stoper AS ostáva ešte stále otrasený na trávnatej ploche. Martin Ševela si volá k sebe Stana Lobotku. Hráči sa prišli aj občerstviť. Máme 12. minútu stále bezgólový stav 0-0. Zatiaľ sme nevideli na jednej či druhej strane nejakú vyloženejšiu gólovú príležitosť.
Milan Rundič zostáva v opatere lekárskeho tímu, teraz je za postranou čiarou. Už sa pokračuje v hre, Trenčania si musia dať pozor, pretože im chýba jeden hráč. Rundič tam pri tých záberoch ukazoval, že si pravdepodobne nepríjemne kusol do jazyka. Mal by to byť nejaký vážnejší problém a čoskoro sa srbský stoper vráti, dúfajme, do hry. Zatiaľ zastúpil srbského stopera v strede obrany Matúš Bero. A v tejto chvíli Milan Rundič dostal povolenie od hlavného arbitra, aby sa vrátil do hry. Takže môžeme pokračovať ďalej. Teraz možnosť pre Davida Gubu, je tam vo vkolesení hráčov a tí si pomáhali nedovolene. Možnosť pre Trenčín zostať na polovici súpera. Rozhodca Hernández posúva Madua o pár metrov späť na miesto priestupku. Si vybral spoluhráča z obrany Rundiča. Lopta pre Matúša Bera, ten ju napokon skrotil, bola to ťažká lopta na spracovanie. Na kraji už Guba versus Pap, úspešný súboj, zrazený center. Lopta už je za postranou čiarou. Gubo vyšiel, teraz vyšiel ten súboj 1 na 1. Má na to všetky predpoklady, aby zvádzal takéto súboje a bol v nich úspešný. Dobre prikrytý, bola tam až trojica hráčov z ťavy Bukurešť. Rundič, Madu. Džajro bol obsadený, teraz si Ramon musí dať pozor. Súboj dvoch hráčov tmavé pleti, úspešnejší vol. Brazilský stoper aj Trenčín. Kuba sa snažil šikovne takou petičkou prestrčiť loptu na Rabia. Ten bol v plnom behu, lopta sa k nemu nedostala. Teraz si Stano Lobotka počínal v strede ihriska nedovolene. Sule okamžite rozohral Stančiu. Teraz si musí dať Gino Van Kessel v pozícii pravého obrancu. Obstál. Van Kessel samozrejme, tie jeho pozície sú predovšetkým v ofenzíve. Čeglej sa mu poďakoval za to, že zaskočil na jeho strane Ramon. Stančijom, teraz možnosť pre rumunský tím Čöglej vynikajúco na zemi, možnosť pre rýchlu kontru aj Trenčín, ktorú ťahá po pravej strane práve holandský rodák Gino Van Kessel. Šanca pre Trenčín, črtajúca sa, tam sa nepríjemne zrazil Džajro s Matúšom Berom. Útok Trenčína trošku vytlačený do krídelných priestorov, ale Džajro si tam ešte robí priestor, zatiaľ sa mu nedarí dostať cez Farelu. To je skúsený stoper, ktorý sa narodil v Portugalsku. Ale Džajro aspoň vybojoval rohový kop. Pri rohovej zastávke Rabiu, ale Kuba, ten sa snažil okamžite rýchlo poslať center do 16-ky stiavy. Ten bol zrazený. Teraz si Rabiu vypýtal faul, ale nehral to dobre, tak napokon nie. Počínal si nedovolene, áno, ťahal tam trošku rukami. Bol to Kipčiu, ktorý sa ocitol na trávniku. Varela. Vysoký stoper napádaný Džajrom. Pap naspäť svojmu brankárovi. Tam si trošku nerozumeli. Na ľavej strane Pap s Popom. Teraz tribúny pískajú na španielského hlavného rozhodcu. Trošku zmetky, pretože aj Pap má loptu v rukách. Rozohral ju aj Van Kessel. Trošku nervózne minúty. Pap musí počkať na hlavného arbitra.
Všetko je vyriešené, každopádne autové vhadzovanie pre rumúnsky klub. Okrem toho, že Steaua má na konte 26 domácich titulov, tak získala aj 22-krát národný pohár. Naozaj vo výpočte tých úspechov je obrovský rozdiel medzi Trenčínom a Steaua Bukurešť, ale na ihrisku taký veľký rozdiel zatiaľ nie je. Zatiaľ to nie je veľký rozdiel, ale treba povedať, že aj teraz tieto prvky, čo rozhodca teraz predviedol a hráči s tým autom, dá sa povedať, že tí hráči sú trošku nervózni z toho prvého zápasu, predsa len nevedia, čo môžu očakávať, takže pre diváka to nie je moc zaujímavé, dá sa povedať, ale verím, že sa to nejakým spôsobom rozbehne viac. Je to prvý zápas, nikto nechce urobiť nejakú vážnejšiu hrúbku v defenzíve, ktorá by mohla vyústiť do toho premiérového gólu. Pre Trenčín stále zostáva ten hlavný cieľ neinkasovať v prvom rade a prípadne dať nejaký ten gól. Podľa toho vývinu alebo vývoja, ktorý sledujeme, ťažko môžeme očakávať nejaké výraznejšie gólové hody. Povedal to aj Martin Števl. Teraz pozor, lebo dopredu ide Matúš Bero. Jairo už je v 16. Fan Kesela, jeho center. Trošku pretiahnutý, nemusí zasahovať brankár. Ale takto by to mohlo ísť, takto to treba skúšať. Zatiaľ sa Trenčania nedostávajú k takej tej svojej typickej kombinácii, takými rýchlymi prihrávkami, akými sa vedia vo Fortuna Lige dostávať do gólových šancí a samozrejme aj ich premieňať. Lobotka výborne predstúpil, získal loptu. Matúš Bero naopak, on ju prišiel. Teraz možnosť pre Jaira petičkou, loptu nasmeroval Berovi. Tam dostal Jairo nepríjemný zásah kopačkou do hlavy. Hernandesi volá k sebe Hančana Suleja. Jairo je v poriadku, už sa postavil, ale inkasoval tam naozaj veľmi nepríjemný kopanec do tváre. A je to veľmi dobrá strelecká pozícia. Suleja si počínal samozrejme nedovolené, rozhodca Hernandez stál blízko. Pri lopte majú Trenčania, je tam Ramon, ten má poriadnu delovku, je tam aj Rundič, je tam aj David Buba. Môžeme si vybrať, ktorý z nich to bude. Ramon pravdepodobne nie, pretože ten stojí tesne pri lopte. Rumúni si stavajú múr. Môžeme odhadovať vzdialenosť nejakých 25 metrov. Je to pozícia, z ktorej sa dá ohroziť brana súpera. Samozrejme, tá lopta je vlhká, trávnik takisto. Môže to byť veľmi nepríjemné pre brankára. Tak zdá sa, že napokon to bude práve Milan Rundič. Jeho delovka trafila iba múr. Rýchla kontra pre rumúnsku Steaua, tá postupovala dopredu v trojici. Popa sa ocitol na zemi, ale bolo to čisté zo strany, bol tam Madu, bol tam aj Čeglej. Najvyššie rozhodca stál blízko a lopta už v moci, aj Trenčín. Šemrinec na Rundiča, Lobotka. Lobotka Madu. Rabiu pri čiare voľný Van Kessel. Ale pred ním Brazilčan Guilherme. Navyše tam bol Van Kessel zdvojený. Ale ešte späť vybojová loptu. Dostal sa k strele, lopta je zrazená. Guba. Pri ňom Pap. Ten teraz úspešnejší krajný obranca Steaui. Domáci majú častejšie loptu na svojich kopačkách, percentuálne je to v ich prospech 61-39. Podstatný ale ten stav skóre po 20 minútach stále 0-0. Prefeld nepresne iba na kopačku Gina Van Kessela, ten si narazí loptu obera. Ale Trenčania rýchlo tú loptu stratili, zatiaľ chýba väčší pokoj, je tam tá nervozita, ktorú spomínal Luboš Lúhový. Stančiu. Ani táto kombinácia naopak nevyšla z Steaue Bukurešť. Ale už Lobotka postupuje dopredu.
Často je Van Kessel voľný na svojej pravej strane. Guilherme si tam necháva trošku priestor, to by sa mohlo stať osudným, pretože Van Kessel je naozaj z loptou veľmi rýchly hráč. Guilherme na Kipčia. Ale už výborne Ibrahim Rabiu. Ten si dobre prikryl loptu, zožal potlesk tribún. Matúš Bero. Spomínali sme jeho hat-trick v generálke na tento zápas do siete českého Olomouca. Uprednostnil góly v tomto zápase pred úspechom AS. Je to pochopiteľné. Označil za najväčšiu silu momentálneho kádra Martina Ševelu a Ivana Vrabca práve ten kolektív. Jairo. Lopta sa k Maduovi nedostala. Zatiaľ sledujeme také rozhárané trošku minúty na jednej i druhej strane. Trošku tomu chýba taký väčší pokoj. Ale aj zo strany stiahli. Dostali sa oba tými teraz trošku tak do fázy, že 3-4 prihrávky a pokazy a dá sa povedať, že prvý polčas až do tejto 24. minúty sa odohrá viac menej medzi 16-kami. Je tam menšia odvaha si viac vpredu dovolí, takže zatiaľ nedošlo k nejakej zaujímavej situácii, ktorá by ohrozila brankárov. Aj teraz Trenčania veľmi rýchlo stratili loptu, možnosť pre Brefelda. Kipčiu, Stančiu. Tu loptu stal ďaleko od kopačky, od trenčianskej brány. Keď sme spomínali, že Stiava urobila naozaj výrazný rez kádrom počas tej letnej prestávky, naopak Trenčania zostali v podstate kompletní. Takých z tých známejších mien odišiel iba Karol Mondek do Českej Ostravy, inak to mužstvo zostalo pokope. Teraz sa snažil Jairo prepasírovať kolmicou dopredu Van Kessela. Zatiaľ tam nie je priestor, tie lopty narážajú do dvoch obrancov Steaua Bukurešť. Ťažko aj z tváre Mirela Radoja vyčítať, či je spokojný alebo nie. Zatiaľ ten stav 0-0 je pre jeho tým dobrý. Je to určite kalkulácia, obidvaja tréneri kalkulujú, nie na krásu v týchto prvých dueloch, ale na efektivitu. Ja si myslím, že v oboch tímoch vidíme dostatok hráčov, ktorí ešte absolútne vôbec v tomto zápase neprejavili to, čo dokážu, pretože sú to atletické typy, sú veľmi silní, veľa hráčov sú silní na lopte, ale to som povedal, že ten ich prejav ešte nie je taký uvoľnený, aby to ukázali na plnej čiare. Hrá sa oveľa, Trenčín chce postupovať ďalej, chce hrať ďalšie zápasy, ktoré by ho mohli posunúť. Výhoda pre Trenčanov, ďalší súboj Van Kessel versus Guilherme. Van Kessel to skúšal takým strieľaným spôsobom, ale opäť trafil iba svojho súpera. Teraz vybojoval ďalší rohový kop. Rozhodca Hernández ponechal výhodu, zostal tam na trávniku Matúš Bero, ten sa trošku ťažšie dvíha, ale už je na nohách. 25. minúta, bezgólový stav 0-0. Trenčania nasťahovaní na polovici súpera budú zahrávať rohový kop. Stiava má dobre stavaných obrancov, dobre stavaných stopérov. Brankár Kožucháru dominoval vo vzduchu, okamžite loptu nasmeroval dopredu, kde už šprintuje Popa, ten rýchlo odbrojený od lopty Lobotka Rundič, ale pri ňom Pap. Dobre pracujúci defenzívny štít, tentoraz si Stančiu počínal nedovolenie, poslal defenzívneho stredopoliara Lobotku nedovolenie na zem, pískal sa faul, lopta už je v hre. Matúš Bero. Ale rozhodcovia dávajú loptu trenčianskému súperovi. Ale tam bol v nepríjemnom strete, zostal trošku otrasený, už je v poriadku. Rutič čisto v súboji s Tadem. Varela, kapitán Steaua.
Tate mal v súboji s Maduom výškovú prevahu. Šemrinec musí rýchlo reagovať. Situáciu riešili jednoducho. Slobodka bol príliš nízky. Možnosť pre Steaua Bucurešť. Popa sa dostal k centru. Našťastie Tate bol príliš nízky, hoci je vysoký, tak k tej centrovanej lopte mu chýbalo ešte zo pár čísel, ale Hlavičková tam osamotený. Takže ďalšie varovanie pre defenzívu Trenčína. Ostala tam taká dosť výrazná diera, z ktorej tento 28-ročný Francúz mohol skórovať. Bolo ťažko v takejto situácii ho presne trafiť, samozrejme, lebo ten center bol taký nečakaný, ale čo sa týka Tadeho, tak vlastne v druhej minúte mal šancu. Kuba si už s Fankeselom vymenil pozíciu. Uvidíme, ako budú vyzerať súboje Kubu s Guillermom a na opačnej strane Fankesela s Papom. Ďalší nepríjemný center, tá lopta sa nedostala k Tadému, ale majú Kipčiu. Veľmi dobrý center na 5. Menisto Bernamon. Trošku Steaua vystupuje rožky, začína byť taká presnejšia. Jej akcie útočne majú väčší účinok. Sa nám trošku rozbehla, prelieva sa z jednej strany na druhú. Teraz to opäť skúša Guba, ale zatiaľ je Guillerme 100% na svojej ľavej strane. Kipčiu sa neponáhla. Okamžite videl vpredu nabiehajúceho Tadeho, pri ňom je Ramon. Steaua sa vôbec neponáhla, má vpredu iba dvoch hráčov. Je tam Stančiu, je tam Popa. Treba pri tej stave trošku rozlíšiť, že pokiaľ to je nejaký kontraútok, nejaká rýchla kombinácia, tak je tam menší počet hráčov v trenčianskej 16-ke, ale pokiaľ je to nejaký postupný útok, tak sa tam dokážu vidieť tie dva centre, ktoré boli tam s väčším počtom, z toho môže byť aj nejaké ohrozenie, ale myslím si, že fakt ako Steaua je taký utajený kôň, nie len v tomto zápase, ale myslím si, že aj v tom dvojzápase, pretože ona vie asi vystrčiť rožky ďaleko výraznejšie ako doteraz. Mužstva rangu Steauy sú mimoriadne skúsené medzinárodne, naozaj môžu vyčkať na tú svoju chvíľu a ten jeden svoj moment a pritom môžu zarezať súpera nejakým vedúcim gólom, ktorý v konečnom účtovaní môže rozhodnúť. Hráme pohár, nehrá sa iba 90 minút, ale je to vlastne dvojzápas. Odveta je na programe už na budúci týždeň v stredu v Bukurešti. Teraz možnosť pre Jaira, vpredu má ešte nabiehajúceho Bera. Črtajúca sa šanca Trenčína, ale opäť tam bolo príliš veľa defenzívnych hráčov. Jairo tam mal až trojicu súperov. Naozaj bolo veľmi ťažké sa prebiť dopredu. Výborne hostia prehustujú ten priestor v 16-ke. Tí útoční hráči, či je to Bero, či je to Jairo, či je to aj Guba, alebo Fanke sa to majú veľmi ťažké v tých osobných súbojoch jeden na jedného. Pap, Tade sa derie dopredu a je úspešný. Tade versus Madu. Tade ešte udržal loptu v hre. Trojica Trenčanov si dobre teraz počínala v súboji s Popom a Rumuni majú výhodu prvého rohového kopu. Na začiatku 31. minúty. Všetko je to presťahované do 16-ky aj Trenčín. Stančiu pošle o malú chvíľu ten rohový kop. Výborne tam pomohol svojim spoluhráčom v obrane Brazilčan Jairo. Teraz Šemrinec trošku zaváhal, ostal v bráne, ale pískaný offside. Šemrinec má na rukáve kapitánsku pásku. Po odchode Miloša Volešáka Grivalovi do Žiliny sa stal jasnou trenčianskou brankárskou jednotkou. Lobotka. Pri ňom Pap. Opäť Lobotka. Bol tam voľný Rabiu, ale
Teraz možnosť pre Matúša Béra, ten má dobrú strelu, nebezpečne vystrelil. Tá lopta letela približne meter a pol od brány Stiavy Burkurešť. Ožokáru iba kontroloval led lopty, ale mladý stredopoliar Trenčína prinútil tohto brankára k zákroku. Zatiaľ môžeme hovoriť o takej najväčšej gólovej príležitosti. Naskytol sa tam priestor, Matúš Bero okamžite ho využil a vystrelil nebezpečne na bránu Stiavy. Ale teraz si musí dať pozor vzadu až pri rohovej zástavke Peter Čeglej. Stiava Bukuri sa dostáva k štandardnej situácii. Z ničoho nič, nebezpečná pozícia na opačnej strane. Stančiu si už chystá loptu. Pravdepodobne išlo o Ramonov faul, pretože ešte tam si tento brazilský stoper niečo, respektíve skôr si Španiel Hernández vysvetloval niečo s brazilským stoperom. Stančiu a jeho center, hlavička a je z toho gól, ale napokon nie, pretože zdvihnutá zástavka postranného rozhodcu, bol pískaný offside, radosť Stiavy Bukurešť alebo hráčov Stiavy Bukurešť je predčasná. Bol tam hlavičkujúci Pap a na brankovej čiare ešte doráža loptu jeden z jeho spoluhráčov, ale pískaný offside už sa pokračuje v hre, gól neplatí, stále na Žilinskom štadióne platí nerozhodný stav 0-0, ale Trenčania sa musia brániť. A teraz ďalšia Tadeho nebezpečná hlavička, osamotený tam hlavičková z hranice 5 metrov nad Šemrincovú bránu. Priznám si, že to bola dosť taká ošemetná situácia, alebo zložitá je pre rozhodcu, či to bol fakt offside, ale na druhej strane musím povedať, že fakt stáva Bukurešť z tých centrovaných lob sú dosť presní a veľmi nebezpeční, veľmi dobre to kopú. Tie ostatné minúty na trávniku trošku reprezentujú alebo odzrkadľujú mierny chaos v defenzíve aj Trenčín. Veľovci si musia dať pozor na záver prvého polčasu, aby neinkasovali, lebo to je ten hlavný cieľ. 35. minúta nám o malú chvíľu vyprší. Stave nerozhodný 0-0. Jairo uchmatol Berovi loptu. Rabiu trošku neskôr vyštartoval. Pap. Tade ukazuje naozaj veľký potenciál a vyzerá, že je dobrou kúpou Stiavy Bukurešť pre tú nadchádzajúcu sezónu. Teraz opäť možnosť pre Popa. Ten vie nebezpečne ucentrovať, už nám to ukázal. A teraz hráči Stiavy Bukurešť reklamujú ruku Ramona, ale myslím, že ju mal pri tele, takže ruka sa v žiadnom prípade nemohla pískať. Teraz si vynikajúco počínali hráči Stiavy Bukurešť, krásne rýchle prenesenie hry do krídelného priestoru. Išiel tam Popa do ďalšej golovej šance, dobre sa tam vrátil Rundič. Je z toho ďalší rohový gól, naozaj obrana a defenzíva je v ostatných minútach poriadne preverovaná. Nie, to sa nepíska, takáto záležitosť. A tu sa ešte raz pozeráme na Popu. Bol to ďalší nebezpečný strelný center, už tam číhal za obrancami aj Trenčín, aj útočník Tade. Stančiu a jeho ďalší rohový kop. Záver prvého polčasu jednoznačne v režii Stiavy Bukurešť. Hlavičková tam varela, ale bolo v záklone, bolo to príliš vysoké. Lopta smeruje za postranu čiaru. Trenčania trošku strácajú dých, majú problémy. Potrebujú to ukludniť a možno, že im prestávka aj výrazne prospeje. Lobotka. Na Bera to bolo nepresné, zatiaľ sa klub spod hradu Matúša Čaka nedostáva k tej svojej hre, ale ako sme v úvode spomínali, je to celkom iný level, ako tento klub zažíva vo Fortuna Lige. Teraz si kluba trošku tú loptu dobre predkopol, ale bolo to príliš dlhé. Mirel Radoji, tréner, ktorý má priviesť Stiavu tento rok do základnej fázy Champions League. V lani sa to Stiave nepodarilo. Bola z toho v úvodzovkách iba skupinová fáza
Európskej ligy UEFA. Tam si Tade počínal v súboji s Rundičom nedovolene. Steava prechádzala podobne ako slovenský Slovan Bratislava cez všetky predkolá. Slovan vypadol z Bate Borisov a Steava Bukurešť s bulharským Ludogorcom Razgrad. Zápasy sa skončili s hodnými výsledkami 1-0. A napokon rozhodovali až strely zo značky pokutového kopu. V nich bol úspešnejší bulharský tím, takže si zahral skupinovú fázu Champions League. Teraz rozvíjajú Trenčania svoju ďalšiu útočnú akciu. Zatiaľ je to presné, už sú pred 16-kou. Guba robil kľúčku na Papa, opäť to nevyšlo. Zatiaľ kraje obrany Steavy fungujú naozaj perfektne, ale Guba späť vybojoval loptu. Bolo to čisté. Teraz možnosť pre Fankesela, opäť mu lopta odskočila. A na brankovej čiare zachraňuje Brazílčan Guilherme. Ešte možnosť pre Rabia, Gino Fankesel, jeho špicár, ale už tam boli sformovaní, bola tam hradba tiel hráčov v červených dresoch. V závere polčasu už čistá, jasná, veľká šanca Trenčína. Lopta smerovala už do prázdnej brány. Bol tam Guillermov naozaj obranný zákrok v hodine 12. Táto šanca prebrala aj tribúny. Trenčania sú späť s loptou na poliacej čiare. Rundič, toto by mohlo im byť impuls, ktorý by ich mohol naštartovať do tých záverečných minút. Fankese okamžite loptu nasmeroval. Tam je Rabiu. Šanca Trenčína pokračuje. Matúš Bero. Jeho prúdka strela vonkajškom na brankovej čiare. Famózny zákrok Kožokári. Zaujímavé momenty teraz vidíme ako diváci, ale treba povedať, že ako náhle tam je trošku viac odvahy, tak aj Trenčín sa dostáva do príležitosti, ktoré pozdvihnú ich sebavedomie. Výborná práca Davida Gubu z predchádzajúcich minút. Prišla z toho prvá šanca. Trenčania zostali v tlaku, zostali v hre. Vynútili si ďalšiu možnosť. Tento rohový kop Gubovi nevyšiel, ale ten záver zápasu je naozaj rušný. Tie dobré možnosti, ktoré mali hráči Steavy Bukurešť pred Šemrincom, našťastie z pohľadu Trenčína zostali nevyužité a prišla táto možnosť. Dravý Fankesel, to bola tá prvá možnosť. Videli sme zákrok Brazilčana Guillerma a tu ešte raz Rabiu spätnou prihrávkou našiel Matúša Bera, ten okamžite z prvej veľmi prúdko nebezpečne vystrelil. Trafil iba brankára Steavy Bukurešť. Bola to veľmi dobrá strela. V podstate Matúš Bero ani nemohol tú situáciu riešiť inak, musel to riešiť takýmto spôsobom. Nie, to bolo úplne v poriadku, spätná prihrávka, z prvej ju strieľal, dá sa povedať, medzi nohy obrancu a brankár to chytil so šťastím, dá sa povedať. Myslím si, že Matúšovi Berovi rastie hráč momentu trošku, zakončovateľ, ktorý má prvú myšlienku a snaží sa ju realizovať. To je veľmi pozitívne. Jairo sa dral dopredu, ale pomáhal si rukami, počínal si nedovolenie, Hernández píska faul. Steava trošku takisto cíti, že sa dostávajú Trenčania do lajfu, takže veľmi sa neponáhľajú ani s rozohrávkou. Už predtým tam takisto váhali s opätovným začatím hry. Diváci to okamžite vycítili, začali pískať. Zatiaľ je to pre Trenčanov ťažký krst tejto mimoriadne cenenej súťaže. Čeglej, Rabiu. Toto bude dlhé na Matúša Bera. Tento 19-ročný stredopoliar naozaj má všetky predpoklady, aby sme ho videli aj v drese seniorskej reprezentácie. Zatiaľ je členom kádra Pavla Hapala v slovenskej 21-tke. Kipčiu. Guillerme na výlete na polovici súpera. Lobotka to spravil pekne, ale bol to do ťažkej pozície pre Čegleja. Trenčania tú loptu získali. Skúsený obranca ju poslal späť na Ramona. Šemrinec. Lobotka, Čeglej. Tam mali moment v nájhrisku, mali dve lopty, ale
promptný zásah jedného z podávačov celú situáciu vyriešil. Za čo zožal aj potlesk tribún. Čeglej. Hrá sa záver prvého polčasu Madu. Videl tam Jaira. Madu je faulovaný, ale výhoda pre Trenčanov. Rabiu videl voľného Fan Kesela, ten už je opäť na pravej strane. Jeho mekučký center. Má tam vpredu Jaira, bol tam ešte vzadu Guba. Ten teraz stíha Popa. Tento rieši jednoduchým odkopom až do Šemrincových rúk. A opäť Peter Čeglej, Fan Kesel, Bero. Výborne, pekná akcia a možnosť pre Fan Kesela. Krkolomne, ale predsa len tento rodák z Holandska ostal pri lopte, dokázal vystreliť. Bola tam už hradba štyroch obrancov Steavy Bukurešť. Opäť zblokovaná možnosť, ale veľmi pekná akcia. Trošku aj so šťastím, ale to k tomu patrí. Tu je vidieť u Fan Kesela to jeho prácu z loptou a vlastne tou rýchlosťou, prečo dominuje slovenskej lige. Po príchode na Slovensko začiatkom tohto roka dal v drese AS 6 gólov. Najviac z Trenčanov dal 9 gólový Brazilčan Jairo, ale bolo to tam ešte ďalej pekne rozložené. Nebolo to vyslovene o jednom strelcovi. Matúš Bero bol v veľmi ťažkej pozície, tú loptu mal naozaj na dlhú kopačku. Ale opäť, ako sme zvyknutí aj zo zápasov vo Fortuna Ligi, Matúš Bero nešetrí krokmi, naozaj je veľmi dobre fyzicky stavaný, takisto ako Trenčania, veľmi dobre fyzicky pripravený. Martin Ševel asi pochvaloval tú letnú prestávku, nebolo to dlhé od skončenia Fortuna Ligi, ale zdá sa, že naozaj nepolavili, ten tréningový proces je povestný na Slovensku a aj Trenčín. Nundič trošku nepresne na Fan Kesela. Kožukáru to riešil jednoduchým odkopom. Lopta sa veľmi rýchlo vrátila na trenčianskú stranu. Čaká sa na záver prvého polčasu. Už sa hrá pár sekúnd cez čas. Počkajme si, či táto útočná akcia nepriniesie nejakú gólovú šancu. Hrať sa bude ešte 60 sekúnd. Pomaličky si môžeme zbilancovať ten prvý polčas. Počkáme si, čo vymyslí Steaua Bukurešť. Sulej. Stančiu. Popa trošku zahnaný k postranej čiare, pri ňom už je Čeglej. Ďalší nebezpečný center, práca pre Igora Šemrinca. Sulej. Teraz si musia Trenčania dať pozor, hráme naozaj posledné sekundy. Nebezpečná strela, ale opäť smeruje iba nad Šemrincové trižrde. Lebo môžeme si krátko zhodnotiť ten prvý polčas. Nevideli sme moc rušných chvíľ, ale napriek tomu mohli si tvrdiť, že boli tam určité situácie, kde Steaua Bukurešť ukázala svoju silu, hlavne v koncovke. Trenčín takisto mal jednu krátku fázu, kde, ale všeobecne by sme mohli porovnať tieto dva týmy, že sú silní na lopte, že pohybovo, ale napriek tomu mám pocit, že tam nejakým spôsobom ten potenciál v nich drieme. Dobre, takže ďakujem pekne za tieto slova. V podstate nie je k tomu, čo dodať. Vidíme sa opäť po prestávke. Futbalová zábava v Žiline bude o malú chvíľku pokračovať. Želám pekný večer zo štadióna Spodubňa. Kde sa o malú chvíľku začne pokračovanie prvého zápasu druhého predkola prestížnej futbalovej Ligy majstrov medzi AS Trenčín a Steavou Bukurešť. Po prvých 45 minútach je stav nerozhodný 0-0. Sledujeme zápas spoločne
Zubomírom Luhovým. Zhodli sme sa, že spočiatku to bolo na jednej i druhej strane trošku nervózne, väčšia nervozita na kopačkách domácich trenčianskych futbalistov. Samozrejme, fanúšikovia na Slovensku dobre vedia, že pod hradom Matúša Čaka prebieha prestavba futbalového štadióna, takže Trenčania našli prechodný domov práve v nedalekej Žiline. Toto bola šanca, ktorú mali hostujúci futbalisti. Naozaj trenčianska defenzíva bola pod tlakom. Bolo to na konci tej 30. minúty. Mali tam hostia veľmi silnú fázu, dobré možnosti, ale napokon ten úplný záver prvej 45-minútovky patril práve futbalistom v bielých dresoch. Toto bola najväčšia šanca a pri nej mali Rumúni veľké šťastie, pretože Matúš Bero mohol otvoriť skóre zápasu. Ten gól Trenčania veľmi potrebujú. Ten cieľ je samozrejme postúpiť do ďalšieho predkola Ligy majstrov, konkrétne do tretieho, ale treba prejsť to druhé. Trenčania vykročili na neľahkú cestu v Champions League. Čaká ich naozaj dlhá cesta. Keby sa prebojovali do tej skupinovej fázy, bolo by to fantastické. O malú chvíľku sa začne teda ich pokračovanie snahy, v podstate druhá štvrtina toho dvojzápasu so Steaua Bukurešť. Povedzme si zostavy. V bráne domácich je Šemrinec, 17 Čeglej, 22 Ramon, 3 Rundič, 15 Madu, 10 Rabiu, 29 Lobotka, 21 Bero, 19 Guba, 11 Jairo, 9 Fankesel. V takejto zostave vybehli Trenčania do tohto zápasu. Keď sa pozerám na ihrisko, tak Martin Ševela zatiaľ sa neodhodla k striedaniu. Teraz si počkáme na šancu, ale do ktorej sa napokon Bratočan Jairo nedostal. Trenčania zostávajú pri lopte. Fan Kessel ju o malú chvíľu pošle späť do hry. Po tejto útočnej akcii si pravdepodobne budeme môcť rekapitulovať aj zostavu Steaua Bukurešť. Rundič sa zdalo, že bude tú loptu smerovať na svojho brankára. Napokon spravil presný opak, poslal ju dopredu. V bráne Steaua s 12-kou Kožokaru, 6 Pap, 30 Tamáš, 33 Varela, 16 Guilherme, 11 Sulej, 21 Brefeld, 77 Popa, 10 Stančiu, 7 Kipčiu a s 15-kou na hrote francúzsky útočník Tade. Najnovšia akvizícia Steaua Bukurešť. Rumúni ho podpísali naozaj v posledných hodinách pred týmto zápasom. Teraz snaha Matúša Bera, ten ešte loptu nasmeroval na Jaira, je z toho ďalší rohový gól, tak napokon nebude to odkop od brány. Matúš Bero si tú loptu okamžite privlastní, ale už ju odovzdal súperovi. Je veľmi pozitívne, Bero za svoje pozície, ako často sa dostáva nielen do koncovky, ale za obranú líniu, to znamená nabieha zo svojej druhej línie a kolme prihrávky a to je veľmi pozitívny jav v trenčianskom týme. Trenčí po zisku titulu s napätím očakával žreb tých predkov Champions League. Takisto medzi týmto zápasom a odvetou je na programe v Nione v piatok aj žreb tretieho predkola Ligy majstrov. Tam si Madu pomohol rukou. Už sa do 16-ky Trenčína sťahujú aj vysokí stopéri Varela, je tam aj Tamáš. Nebezpečná centrovaná lopta, bol tam ešte Ramonov teč, takže sa Steaua dostáva k rohovému kopu. V tejto činnosti zatiaľ nerozhodne 3-3. Francúzskeho útočníka Tadeho si zobral na starosti Matúš Bero. Ešte si tam hlavný arbiter Španiel Hernández robí poriadky pred Igorom Šemrincom. Je to mladý 32-ročný španielský arbiter. Lopta je v hre. Najvyššie Brazilčan Ramon. Teraz možnosť pre Fankesela, ktorý je rýchly. Rukou si tam pomohol trošku v súboji s Guillermom, ale tá lopta bola príliš dlhá, ale videli sme, že
Van Kessel naštartoval ten svoj rýchly motor. Lopta sa medzi tým vrátila až pred Igora Šemrinca. Lobotka, ten je napádaný. Ale dopredu postupuje Van Kessel. Guillerme zjavne nestíha, Kessel ide dopredu. Takéto súboje sme nevideli v prvom polčase, ale myslím, že teraz sa Van Kessel právo hnevá, pretože naozaj tam bol dotyk. Teda minimálne na rohový kop ešte raz sledujeme ten súboj pri postranej čiare. Ťažko povedať, nebolo to dobre vidieť, či si tam jeden zo stopérov, myslím, že to bol Varela, alebo Tamáš, ktorý si mal tam ruky vpredu, ale ťažko povedať, či to bola napokon ruka, či sa nemal pískať pokutový kop. Povedzme si ešte aj asistentov Alejandra Hernandeza, Teodoro Sobrino, druhý asistent Cesar Garcia Fernandez, štvrtý rozhodca Ignacio Iglesias Villanueva. Spomínali sme tie najväčšie úspechy Steavy Bukurešť na domácej scéne, tak samozrejme v tom úvodzovkách životopise jednoznačne svieti víťazstvo v Európskom pohári majstrov. V roku 1986 Steava Bukurešť v Seville zdolala FC Barcelonu. Zápas sa skončil v riadnom hracom čase 0-0. Rumunský tým potom vyhral na pokutové kopy 2-0. O 3 roky neskôr sa ešte Steava dostala do finále Champions League. Hralo sa pre zmenu v Barcelone a tam AC Milano jednoznačne úspel 4-0. Rabiu na ľavej strane, je to poriadne prehustené, Trenčania zostanú pri lopte. 16 už je Matúš Bero, tá lopta sa trošku šmykla. Mladý stredopoliar Trenčina ju nedokázal skrotiť. Súboj Lobotku v strede ihriska, prišiel mu ešte na pomoc aj Rabiu. Pekné kľúčky, popa zakončené nepríjemným faulom a budeme svedkami prvej žltej karty, ktorú dostáva ľavý obranca Trenčína Kingsley Madu. Píšeme si na konci 51. minúty žltá karta pre Trenčín. Zatiaľ sa hrá fair. Toto bolo prvé takéto kartové napomínanie. Celkom jednoznačná karta pre Madua. Tamáš Kožokaru, ten mal na konci prvého polčasu mimoriadne veľké šťastie pri šanci a pri tej strele Matúša Bera, ktorý to vonkajškom pravačky mieril medzi nohy brankára Steavy. Teraz pozor, pretože pri lopte je Francúz Stade. Nebezpečná centrovaná lopta sa nedostala do blízkosti, bol tam Holandian Brefeld. Teraz to bolo čisté zo strany Van Kessela. On si tam ostáva jeden z hráčov Steavy na trávniku. Pokračuje útočná akcia aj Trenčín. Van Kessel. Opäť ďalšia zrazená strela. Medzi tým sa už Pap stihol vrátiť. Bol to ten hráč, ktorý tam zostal na tráve v súboji s Ginom Van Kesselom. Teraz Ramon nekompromisne v súboji s Tadem. Ale predsa len máme hru prerušenú, pretože na ihrisku tam zostal pred 16-kou Steavy. Jeden hráč. Je to Varela a Španiel Hernandez volá na ihrisko lekársky tým Steavy. Trenčanov takisto majú teda šancu sa občerstviť, trošku si vydýchnuť. Martin Ševela môže dať pokyny svojim zverencom. Trenčanov čaká naozaj budúci týždeň v stredu neľahká odveta. Bude to trošku aj zvláštny zápas, pretože hrať sa bude v Bukurešti na Národnom štadióne, ale tento zápas, hoci arena je naozaj fantastická, vyše 50 000 miest, tak tento zápas bude sa hrať bez divákov, pretože Steava je v treste.
na konci minulého roka v domácom zápase proti Dynamo Kyjev v skupine Európskej ligy UEFA sa tam objavil rasistický transparent a na toto je UEFA veľmi citlivá. Takže práve z tohto dôvodu sa bude odveta tohto druhého predkola z AS Trenčín hrať bez divákov. Naozaj bude to veľmi zaujímavé, pretože mal to byť kotol rumunský, ale v tomto smere by to asi mohlo Trenčanom trošku pomôcť. Bude otázne, pre koho to bude výhoda. Možno, že to bude výhoda pre Trenčanov, ale keď sa vrátim k dnešnému duelu, tak 0-0 nie je úplne ideálny výsledok. Chcelo by to, aby Trenčín strelil gól. Ale zase na druhej strane, pri tých futbalových prognozách je remíza 0-0 lepšia ako 1-1. Tak áno, z tohto pohľadu určite áno. Matúš Bero môže postupovať dopredu, má tam svojich spoluhráčov. Teraz možnosť, je tam David Kuba, šanca Trenčína, zrazená strela. Mohol niečo David robiť lepšie? Nie, toto sú situácie, kde tá finálna fáza, tá finálna prihrávka prišla si myslím, že moc skoro. Hej. To sú situácie, kde treba dať tú finálnu prihrávku do takej fázy, aby ten zakončovateľ mohol, dá sa povedať, aj z prvej zakončiť, pretože tam došlo k prečísleniu a bolo to celé svojím spôsobom otvorené, takže... Kuba rozohráva aj rohovíkov, je to trošku preťahnuté. Je tam Matúš Bero, tá hlavička bola presná, ale nebola príliš razantná. Nebolo to úplne ideálne na zakončenie. Teraz pozor, pretože Stiava sa rýchlo dostala do protiútoku. Je tá popa, ale s ním sa výborne vrátil aj Stano Lobotka. Mladý futbalista, ale veľmi dobre zapracovaný do tej defenzívnej činnosti. A aj Trenčín. Po rohovom kope Trenčína nasleduje okamžite tá istá situácia aj pred bránou Igora Šemrinca. Zatiaľ trenčiansky brankár, trenčiansky kapitán naozaj nemal poriadny zákrok, ale čelil niekoľkým nebezpečným situáciám a zatiaľ má čisté konto a zatiaľ môže ďakovať iba nepresnostiam zakončovateľov Steaua Bukurešť. Tade sa tam ocitol minimálne v troch nebezpečných pozíciách, dvakrát strieľal, dvakrát hlavičkoval. Zle vhádzovanie Bratočana Guillerma ponúka možnosť zadarmo získať loptu Trenčanom. Čeglej. Lobotka musel tú situáciu riešiť takým vysokým nákopom na Matúša Bera, pretože ostatní Trenčania boli taktiež obsadení. To bolo nepresné, ale takisto Rundič to musel riešiť jednoducho. Naozaj platí pre tento zápas, že hlavné je neinkasovať. Naozaj, už to bolo spomínané, tá remíza 0-0 nemusí byť až taký zlý výsledok. Nie je to síce ideálne, pretože Trenčania si dali za cieľ v tomto zápase streliť gól, ale ako ukazuje priebeh aj tohto zápasu, bude to veľmi ťažké. Výborne si počínal Čeglej, pomohol mu Lobotka, ale bol tam ešte aj Fankesel a Ramon. Zatiaľ je Jairo vpredu osamotený, ale už má tam ďalší hráčov do ponuky. Možnosť na taký rýchlejší break, je to trošku postupné. Teraz Kuba, je tam aj hradba tiel hráčov červených dresov. Kuba sa odhodlal k nebezpečnej strele. Už raz nebezpečne pálil na bránu Stiavy v prvom polčase. Teraz to bolo trošku zrazené. Popa postupuje stále dopredu, zastaví ho až Rundič. Teraz bol Kuba trošku ľahko vážny, loptu trošku zbytočne odovzdal súperovi. Až nebezpečný center, bol tam trošku zozadu pristrčený, ale všetko v takej únosnej miere, faul sa nepískal. Gino Fankesel v tvrdom súboji vybojoval loptu so Sulejom. Má pred sebou, myslím, že to bol Guillerme, nechcel ísť tento raz do súboja jeden na jedného, loptu trošku tak na verím Boha poslal dopredu, dúfal, že by sa k nej Jairo mohol dostať, to sa napokon nestalo. Krajný obranca Guillerme a jeho útočný výpad, predu Stančiu, ten mal pred sebou voľný priestor, už sa zozadu vrátil k nemu aj Rabiu, trošku sa stredopoliar Stiavy s číslom 10 uponáhľal. A uvidíme striedanie, prvé striedanie na oboch stranách.
25-kou na domácej strane zasiahne do hry Bratočan Wesley. Počkáme si, koho bude striedať. Ale ešte predtým striedanie na strane Steavy Bukurešť. Do sedmičkou vyšiel Kipčiu, zo 14-kou ho nahradil Alžírčan Hamrun. No a na domácej strane za potlesku tribún odchádza David Guba. Myslím si, že môže pochváliť za to, čo predviedol tento krajný záložník. Určite je to veľmi talentovaný hráč, ale musíme zase povedať, že prišiel ďalší cudzinec. Hra Trenčína je postavená na cudzincoch. S tým sa samozrejme nedá nič robiť, ukazujú svoju kvalitu. A Wesley prvýkrát pri lopte ide dopredu. Teraz Fanke sa trošku volil prihrávku na obsadeného Rabia. Počkáme si, ako sa tu trošku usporiada na ihrisku, kam sa Wesley zaradil. Zdá sa mi, že Jairo sa presunul na pozíciu do krídelného priestoru na miesto Davida Gubu. Matúš Bero si počínal v súboji s novým mužom s Hamrunom nedovolene. Papa jeho strela, polostrela, polocenter. Každopádne to nebolo nebezpečné pre Igora Šemrinca. Má dostatok síl, pozrite sa, dostal sa k nebezpečnej strele, Igor Šemrinec iba kontroloval ten led lopty, ale naozaj tomuto pokusu chýbala iba lepšia mužka, bol to razantný pokus. Máme za sebou hodinu hry, stále platí na Žilinskom štadióne pod Dubňom nerozhodný stav. 0-0, opäť Hamrun. Asi Čegli počínal nedovolenie. Hlavný arbiter zo Španielska Hernández si všimol nedovolené bránenie v hre. Alžírsky stredopoliar ukazuje, že by mohol byť v druhom polčase po príchode na ihrisku nebezpečným článkom v hre Steavy Bukurešť. Štandardné situácie zahráva Stančiu. Trenčania stavajú dvojčlenný múr. Je tam Fankesel, je tam aj Rabiu. Ale podstatné je to, čo sa udeje pred Igorom Šemrincom. Ešte malá úprava vzdialenosti múru od lopty. Je tam ešte strkanica na hranici 11 metrov. Je tam Tamáš v slovnej prestrelke. Je tam myslím Matúš Bero, je tam ešte aj Ramon, je tam ešte aj Varela. A žltá karta. Myslím, že to je Wesley a áno, práve stoper Tamáš. Takže ďalšie kartové napovínanie, bola tam nervozita. Hernández si tam musel spraviť poriadok. Stančiu mal dostatok priestoru, dostatok času si premyslieť, ako bude vyzerať jeho priamy koba. Urobil to asi najlepšie, ako to mohol urobiť. Každopádne prekvapil Igora Šemrinca, Steava Bukurešť od 63. minúty vyhráva 1-0. Šokujúci moment pre Žilinský štadión pod Dubňom a najmä pre futbalistov aj z Trenčína. Spomínali sme to, Steava patrí do zoznamu mužstiev, ktoré vedia prekvapiť, ktoré si vedia počkať na ten správny moment. A prišlo to teraz, Žilinčania
ťažko povedať, za čo pikajú. Chyba brankára? Ja by som nepovedal, že chyba brankára s nejakým postavením, ale mám pocit, že v tom rozhodujúcom okamihu vôbec nedával pozor, že podcenil tú situáciu, ako to môže riešiť ten exekútor. A každopádne Stančiu dobre vedel, čo robí, videl tam priestor, Igor Šemrinec sa nestačil presunúť, tá lopta priamo smerovala do brány, medzi tým ešte Alžírčan Hamrún inkasuje ďalšiu žltú kartu po zákroku na Petra Čegleja. Zápas sa nám každopádne zmenil, pretože Trenčania, stalo sa to, čo Trenčania nechceli. Inkasovali, prehrávajú 0-1, z hľadiska postupových ambícií je to ešte zložitejšie, pretože týmto pádom musia streliť v odvete gól. Bez gólu sa samozrejme nevyhráva, bez gólu sa nepostupuje, platí to v každom futbalovom zápase, špeciálne v takýchto dôležitých zápasoch, ak sa mužstvo snaží o niečo veľké. A Trenčania naozaj píšu históriu, dostali do druhého predkola Ligy majstrov najťažšieho možného súpera. Boli tam aj iné mužstva. Martin Ševela si želal Celtic Glasgow. Počkáme si, čo vymyslí Wesley. Placírkou sa snažil možno technicky obstreliť brankára Steavy Bukurešť. Úmysel dobrý, každopádne nevyšiel. Toto bude príliš dlhé na Fan Kessela. V každom prípade ten zápas naberie trošku iný rozmer, pretože strelený gól by mohol prebudiť Trenčanov a také zvýšené aktivity a možno, že aj viac emócií by mohli trošku vložiť do toho zápasu, pretože ako som povedal, stále tam niečo v nich drieme, neprejavili úplne naplno svoju sílu, takže zatiaľ ako keby Trenčania píkali nováčikovskú daň za premiérový zápas v Champions League. Rumunom neskočili na tie predzápasové slova, že sú považovaní za favorit zápasu. Martin Ševela stále držal svojich zverencov poriadne pri zemi. Ani tí sa ešte nevideli samozrejme vo hviezdach, pretože slovenský titul ešte nerobí z mužstva šampióna alebo favorita v takomto stretnutí. Ale šanca na postup každopádne pred týmto zápasom bola a stále je, len Trenčania musia streliť gól. Teraz pri svojom útočnom snažení prišli o loptu. Bol tam tvrdý atak vracajúceho sa Lobotku. Ten tam nepríjemne poslal k zemi Popa. Postavil sa mu do cesty. Takéto strety naozaj bývajú veľmi bolestivé. Popa nepatrí medzi vysokých hráčov, takisto ani Lobotka. Takže naozaj to mohlo byť veľmi bolestivé. Tak spokojnejší na lavičke zatiaľ tréner Mile Radoji. Ako sme už spomínali, nemá tu najvyššiu trénerskú licenciu. Podobne ako Martin Ševela. Pap. Tade zostal na trávniku. Sulej. Bolo to veľmi nepresné. Takže Steavy Bukurešť sa podarilo presne to, s čím prišla na Slovensko, s čím pricestovala do Žiliny. Strelili gól. A hoci sa nevedelo, v akej forme prichádza Steava, tak musím povedať, že naozaj potvrdzujú tie predpoklady, že hoci výrazne obmenili Rumúni káder, tak stále je to mimoriadne veľmi silné mužstvo. Na rade sú Trenčania, snaha Fan Kessela a Matúša Bera. Už sa zdalo, že sa Gino Fan Kessel dostáva do nejakej väčšej možnosti rozbehol sa s loptou dopredu, ale tá defenzíva obrana štvorica naozaj pracuje zatiaľ veľmi dobre. Rundič. Trenčania musia trošku tú hru otvoriť, musia oživiť. Madu. Jairo. Pri ňom Brefeld. A bol tam aj Popa. Tribúny si pískajú, pýtajú pokutový kop. A napokon je to faul domácich futbalistov. Môžeme očakávať zo strany rumunského tímu, že bude kúskovať tú hru v zostávajúcich minútach zápasu. Ani brankár Kožo Káru sa príliš neponáhla.
Tadej úspel v hlavičkovom súboji. Teraz si trošku zavaril Madu v súboji s Popom, ale vyťažil z toho práve to stredopoliar Steaua Bukurešť. Rumuni budú zahrávať ďalší rohový kop. V tomto smere sa dostávajú už na skóre 5-4 v ich prospech. Stančiu, autor toho vedúceho a zatiaľ jediného gólu v tomto zápase. A jeho rohový kop už tam nebezpečne naskakoval Pap. Ale Trenčania odvrátili nebezpečenstvo. Zahrá si opäť brankár Steaua Bukurešť. Ďalší vysoký nákop Tade. A teraz možnosť pre rumúnsky tím. Bol tam voľný priestor a Steaua Bukurešť vyhráva 2-0. Nebolo tam postavenie mimo hry. Sledujeme radujúcich sa hráčov Steaua Bukurešť a myslím, že to bol striedajúci Alžírčan Hamrun, ktorý zvyšuje náskok Steaua Bukurešť. Bola tam odrazená lopta, okamžite hráči rumunského šampióna zareagovali. Popa tam poslal nebezpečný prízemný center. Bol tam Peter Čeglej, ten prišiel neskoro. Hamrun, vynikajúca koncovka, Igor Šemrinec bez mocí. Čo povedať k tomu, my ten záber vidíme, myslím, že to vidia aj televízni diváci. Bolo to offsideová pozícia. Ale napriek tomu dva momenty, ktoré rozhodujú a myslím si, že Trenčín má teraz už absolútne veľmi ťažkú úlohu na to, aby otočil. Aj keď majú pred sebou ešte, dá sa povedať, 110 minút. Takže trénerovi Steaua Bukurešť vyšlo striedanie, poslal na trávnik Alžírčana Hamruna, ten sa odmenil za dôveru aj veľmi dôležitým druhým gólom. Tá pozícia Steaua Bukurešť už je veľmi slubná, veľmi pevná. Vonku strela dva góly, čo sa v pohároch samozrejme mimoriadne počíta. Nechceme ešte odpisovať ani slovenského šampióna, slovenského majstra AS Trenčín, ale budú to mať hráči veľmi ťažké. Potrebujú streliť aj v tomto zápase teda minimálne jeden gól, aby si očosi vylepšili tú pozíciu. Ale naozaj vo futbale sme už videli aj iné obraty a v iných zápasoch, oveľa dôležitejších konfrontáciách. Takže tá bitka pokračuje, nielen teda v Žiline, ale bude pokračovať aj na budúci týždeň v Bukurešti. Ďalší nebezpečný center, lopta iba preletela celou 16-kou aj Trenčín. V lopte je Hamrun, ktorý pred malou chvíľou sa zapísal do listiny strelcov. Sú teraz futbalisti v červených dresoch v laufe a naopak hráči v bielých dresoch v poriadnom šoku, pretože takto si určite tento zápas nepredstavovali a trošku sa opakuje história, keď už raz Trenčania boli v konfrontácii s Rumunmi. Bolo to pri dvojzápase s Astrou Giurgiu. Hrali v Dubnici, prehrali 1-3. Inkasovali najmä z protiútokov. Naozaj v skóre, ktoré sa potom v odvete veľmi ťažko otáčalo. Tam vtedy AS remizoval 2-2. Takže takisto sa lúčil v tom čase s Európskou ligou UEFA. Odveta sa hrala na Národnom štadióne v Bukurešti a práve tam budú smerovať kroky alebo cesta Trenčanov aj na budúci týždeň. Hrať sa bude v stredu. Ale Jairo vymýšľa, ako sa z tejto šlamastiky dostať. Wesley pálil na bránu, tá lopta bola zrazená. Teraz si musia Trenčania dať veľký pozor, pretože Steaua vymýšľa ďalší protiútok. Je to trošku zbrzdené. Teraz výborne si počínal Ramon v súboji s alžírskym stredopoliarom Hamrunom. Oveľa väčšia pohoda na lavičke Steaua Bukurešť. Rumunský gigant vyhráva v Žiline 2-0. Má nakročené do tretieho predkola Ligy majstrov. Fanúšikovia ešte veria, že by sa Trenčanom mohlo v tomto zápase gólovo zadariť. Pozbudzujú potleskom svojich. Trenčania to mimoriadne ťažké. Musia nás aj v hlavách. Teraz sa pozrieť, Matúš Bero sa krásne derie dopredu. Dostal sa do ťažkej pozície, pýta si ešte faul, ale Španiel Hernández stal blízko a ukazuje
mladému Trenčanovi, že v žiadnom prípade faul sa nekonal, ešte si tam Bero vysvetľuje situáciu. Aj... Áno, bol to Surlej, s ktorým sa dostal do kontaktu Matúš Bero. Pokutový kop sa každopádne nepískal, stále platí stav 2-0. Poličky sa nám naplní aj tretia štvrtina zápasu. Rundič. Narastá na ihrisku aj nervozita. Holandian Brefeld uvidí ďalšiu žltú kartu. V 75. minúte. Bolo to trošku zbytočné, pretože tá kontroverzia nastala až po tom zákroku na Rundiča. Bolo tu ďaleko od brány Slavy Bukurešť. Ramon Rundič. Zle spracoval prihrávku od spoluhráča Ramona, potom si v súboji s protihráčom počínal nedovolene a inkasuje žltú kartu. Tak v druhom polčase rozhodca Hernández naozaj vyťahuje karty jednu za druhým, zatiaľ teda iba so žltou farbou. V tomto smere jednoznačný verdikt. V tejto štatistike zatiaľ na žlté karty remíza 3-3. Podstatné skóre. Trenčín prehráva 0-2. Ocitá sa v mimoriadne ťažkej pozícii. Ešte ťažšej ako pred týmto zápasom. Trenčania si majú trošku možnosť vydýchnuť, skonsolidovať sa, upraviť si to trošku aj v hlavách. Naozaj bol to šok, pretože inkasovali v priebehu 7 minút dvakrát, naozaj toto dokáže s mužstvom zamávať. Tak určite dokáže zamávať, no. Trenčín stále po sebe zakriknú to po druhom gole, samozrejme ešte viac ako po prvom, ale pokiaľ by sa im podarilo znižiť, tak určite trošku zvýšiť sebavedomie a mohli by ešte zápas zdramatizovať. Sule prišiel o loptu, Wesley takisto, ale bol tam nedovolený zákrok. Aby tam nechal v tom súboji ešte nohu. Karta sa v tomto prípade neudelovala. 77. minúta. Na ukazovateľ skóre sa nepozerá dobre, pretože Trenčania prehrávajú 0-2, ale ich snaha pokračuje. Verme, že do konca zápasu ešte uvidíme nejaký ten gólik aj v bráne Steavy Bukurešť. Bolo by to veľmi dobré. V Rumunsku nad Steavou Bukurešť sa dá zvíťaziť. Povieme si to po tejto útočnej akcie, ale tú loptu ešte Fankesel nestihol. Trnavčania to ukázali pred pár rokmi. Boli v konfrontácii práve so Steavou. Dokázali tam vyhrať 1-0. Bolo Martina Mikoviča zo 6. minúty. Bol to obrovský šok, ale samozrejme bolo veľmi ťažké potom čeliť tomu rumunskému náporu v odvete. Doma prehrali Trnavčania 0-3 a zďal vypadli z ďalších bojov, ale ukázali možno Trenčanom cestu, ako by sa to dalo. Tedy predsa len boli ale v inej pozícii, pretože prvý zápas začínali na ihrisku súpera. Teraz pricestujú Trenčania do Bukurešti naozaj s ťažkým nákladom. Není to gólový náklad, ale je to zatiaľ to vyzerá na prehru 0-2. A to sa bude v odvete veľmi ťažko otáčať. Rumuni sa nikam neponáhľajú. Martin Ševela chystá ďalšie striedanie. Pripravený je Ryan Kolvík s osmičkou. Samozrejme ďalšie posilnenie ofenzívy. Trošku Trenčania stratili po tom druhom inkasovanom gole dých v ofenzíve. Počkáme si, koho tento Holandian vystrieda. Tak je to s desiatkou Ibrahim Rabiu.
Ryan Kolvík by mal byť tým hráčom, ktorý oživí ofenzívu aj s Trenčín v tomto zápase. 79. minúta. Čuglej vyriešil svoje problémy. Igor Šemrinec v podstate v tomto zápase ani nemal zákrok a dvakrát vyťahoval loptu zo svojej brány. V 63. minúte ho prekvapil priamo z priamého kopu šikovný Stančiu a potom vyšla Rumunom aj ďalšia akcia. V 70. minúte zvýšil na 2-0 striedajúci Hamrun. Hamrun je mimoriadne aktívny, namotivovaný, tak to poslal k zemi Fankesela, Vesli. Aj Fankesel už trošku stráca dých v tomto zápase, nie je to jednoduché. ...6936 divákov si nakoniec našlo cestu na tento zápas. Trenčania dúfali, že prekonajú tú 8000-ku, tak ako to bolo vlani v súboji predkola Európskej ligy UEFA proti FC Hull City. Tak sa to nepodarilo, ale aj tak snažili sa naplniť aspoň kapacitu 7000 sedadiel. To sa podarilo tesne. Ešte raz návšteva 6936 naozaj pekné. Medzi tým striedanie na strane Steavy Bukurešť z ihriska odišiel Nisandro Brefeld, ktorého s 23 nahradil aj Mentahar. Stanová bodka postupuje dopredu, Rumuni ustupujú. Čeglej pri čare má Džajra, vybral si Polvajka, Lobotka. Rumuni už do vlastnou 16-kou. Guillerme Stančiu okamžite zrýchlenie hry. Vpredu si nabiehal Popa, to bol autor tej gólovej prihrávky pri druhom góle a k hlavičke sa dostal aj Francúz Tade. Prvýkrát mieril medzi tri čerde, Šemrinec bol pozorný. Lopta nebola nebezpečná, nebola prúdka, hoci mierila medzi tri čerde. Štadión podobne čaká na impuls z ihriska, aby sa prebudil, aby ešte v záverečných minútach prvého zápasu druhého predkola Ligy majstrov hnal svojich dopredu k väčšej aktivite. Hrajú to, čo potrebujú, strážia ten veľmi cenný dvojgólový náskok. Možno ani nepočítali, že by sa im mohlo podariť v Žiline streliť dva góly. Tahar, Tade, Hamrun. Popa, pri ňom Adu. Tahar. Teraz možnosť pre Stančia, ten bol v ťažkej pozícii, bol tam atakovaný Lobotkom aj Berom. Toto bolo na Tadeho veľmi nepresné. Trenčín prehráva 0-2, ale v podstate nie je na polovici. Zostáva 10 minút do konca, dá sa povedať s nejakým nastaveným časom, ale musím povedať, že druhý polčas v podstate Trenčín sa absolútne k ničomu nedostal v rámci ofenzívnej činnosti. Mám pocit, že aj keď získajú loptu, prejdú nejakú fázu zakladania útoku, tak na hrote, alebo respektíve tak, jak sú v útoku rozťahaní teraz na troch útočníkov, že sú dvaja na kraji, jeden na hrote, ako keby z druhej línie. Malá podpora v tej kombinácii, sú veľmi ďaleko od seba tí hráči a V tej štvorici obrane sa to relatívne dosť dobre bráni, úplne jednoducho, takže je tam slabá spolupráca, dá sa povedať, že viacerých hráčov sú činnosti, takže z tohto pohľadu ani nemôžem povedať, že mohli ohroziť z niečoho superovú bránu. Chýba moment prekvapenie, chýba väčší pohyb, chýba taký pokoj, ale
Na druhej strane zase pri premiére v Champions League nie je to jednoduchá pozícia pre Trenčanov. Navyše inkasovali naozaj dvakrát a s tým sa ťažko môže mužstvo vyrovnať. Možnosť pre Wesleyho. Cesta neviedla ani cez stopera Varelu. Lobotka napadaný dvojicou Tade Stančiu. Rundič. Tie útočné rady Trenčína sú statické. Trenčania sú dobre obsadení. Takýmito narážačkami by to však mohlo ísť. Kolvík. Ale iba do prehusteného priestoru. Tak Trenčín, musím povedať, že Trenčín z domácej ligy je zvyknutý hrať do plných. Málo ktorý super sa snaží hrať s nimi nejakú otvorenú partiu, hrá hlavne pohybovo, takže tým sú zvyknutí, ale toto je trošku iná kvalita. Myslím si, že rumunskí hráči sú v defenzíve veľmi sebavedomí, niečo také ako Španieli. Aj nemajú problém jeden na jeden, v podstate Trenčín nepustili počas celého zápasu skoro do ničoho, i keď tam tie náznaky boli. Teraz niečo sa snažil vymyslieť striedajúci Kolvík, vyhnal po stranej čiare Jaira, ten sa napokon do lopte nedostal. Teraz je zahnaný po stranej čiare a takmer až k 16-ke Trenčína Brazilčan Ramon. Cez víkend sa na Slovensku vyhlasovala najlepšia 11-ka uplynulej sezóny, Trenčania tam mali dvoch hráčov, mali tam Stana Lobotku a práve stopera Ramona. Okrem toho cenu za najlepšieho trénera získal trénerský tandem Ivan Vrabec, Martin Ševela. Hamrun je mimoriadne nebezpečný, jednoznačne, dalo by sa povedať, takým mužom druhého polčasu. Zo strany Steavy Bukurešť naskakoval ako striedajúci hráč. Okamžite dal o sebe vedieť, nebezpečnosť strelov napokon zvýšil aj na 2-0. Teraz možnosť pre Matúša Vera. V pohybe mal aj Wesleyho, mal aj Jaira, ale tí boli dobre obsadení. Lopta na nich neprešla, Guillerme tam odskočila. Teraz možnosť pre Trenčanov a posledné striedanie na strane Steavy Bukurešť. Zo 17-ko príde na ihrisku Tudorie a z 15-ko opúšťa ihrisko aj dianie v tomto zápase 28-ročný Francúz Gregory Tade. Do konca zápasu zostáva naozaj už len pár minút. Trenčí stále sa snaží neúspešne a trošku ťažkopádne zmazať to dvojgólové manko. Matúš Vero bol obsadený. Loptu na nového muža na ihrisku, ale pri lopte je už líder stredu pola zo strany Steavy Stančiu. Narážačka hráčov Steavy Bukurešť nevyšla, ešte tam Hamrun reklamoval faul na prenikajúceho Popa. Ten bol v plnom behu, zostáva ležať v 16-ke aj Trenčín. Rumuni nemôžu pokračovať v hre a musia pravdepodobne loptu poslať za postranu čiaru. Hru máme prerušenú, Popa sa tam dostal do kontaktu so stopérom Rundičom, aj ten sa drží za spodnú časť chrbta. Áno, narazil tam Popa do trenčianskeho hráča, veľmi ťažko sa dvíha z ihriska, ukazuje Hernandezovi, kam inkasoval úder.
A Rumuni trošku hrajú na čas. Brnkajú na nervy Trenčanov, dokonca nezostáva veľa. O malú chvíľku sa začne posledná minúta riadneho hracieho času. Bero. Jairo. Išiel do odvážneho súboja s dvojicou hráčov. Tomu nevyšlo. Guillerme. Teraz má možnosť ešte Jairo získať loptu. Za Brunom to bolo trošku bolestivé. Trenčania majú oveľa väčší útočný potenciál, ale ten sa v tomto zápase až tak neprejavil, ale Lubomír Luhovi spomínal, že je to predsa len level, na ktorý nie sú hráči slovenského majstra až tak zvyknutí. Tak na úvod Champions League skutočne dostali silného supera. Bez toho, že si budeme nahovárať, že Steaua Bukurešť možno, že v súčasnosti nie je to, čo bývala z minulosti, ale stále to je Steaua Bukurešť, to znamená, ten duch tam určitý je. Trenčín zbiera skúsenosti z tohto pohľadu. Trenčín ide pekne rok za rokom, step by step, dá sa povedať, že jeho výkonnosť stúpa, ale predsa len tá medzinárodná súťaž, i keď už tretím rokom hrajú medzinárodnú súťaž, takže stále to je veľký zákusok pre nich. Ale je to odmena za tie úspechy, ktoré žali Trenčania v minulej sezóne. Liga majstrov je odmena, ale zároveň aj veľký záväzok. Pre slovenské kluby vždy pohárová Európa nastaví to zrkadlo. Zatiaľ môžeme bilancovať výborný vstup našich zástupcov v Európskej lige UEFA. Slovan Bratislava, Trnava a Emeška Žilina sa chystajú na zápasy druhého predkola. V prvom predkole tú pozíciu zvládli. Budeme im samozrejme držať palce a takisto budeme držať palce aj Trenčanom v odvete. Hoci sú v ťažkej pozícii, v prvom zápase prehrávajú 0-2, hráme nadstavený čas. Španielskí arbitri ešte pridali 3 minúty. Matúš Pero, to už nefunguje hlava. Bolo to nepresne na Fankesela. Rumunský veľkoklub odíde zo Slovenska s mimoriadne priaznivým výsledkom do odvety. Dokázal streliť 2 góly, rozhodol v druhom polčase. Teraz si v podstate udržuje veľmi pohodlný a náskok. Trenčania budú sledovať žreb, piatkový žreb tretieho predkola v Nione, ale s oveľa väčším záujmom pravdepodobne počkajú na možného súpera hráči Steaua Bukurešť. Tam si môžeme pripomenúť, že naozaj sú tam už oveľa lepší súperi. Je tam ukrajinský Šachtiar Donetsk, Ajax Amsterdam, CSKA Moskva, belgický klub Brugy, AS Monaco, Sparta Praha, Fenerbahče Istanbul, Panathinaikos Athény, Rapid Viedeň, Young Boys Bern, to je v tej nemajstrovskej vetve a z tej majstrovskej švajčiarsky FC Bazilej, rakúsky Salzburg a česká Viktor Kapozeň. Sa posledná minúta zápasu, posledné sekundy. Ešte ide dopredu Lobotka. Pri čiare Jairo, Guillerme, možno sprevesli ho, ale nedostal sa k zakončeniu. Bol tam dobre postavený stoper Varela. Rumuni sa už teraz nebudú ponáhľať, trošku vyťahnú útočníkov, ale iba na poliacu čiaru. Je tam Tudor a práve v tejto chvíli končí hlavný arbiter Alejandro Hernández, prvý zápas druhého predkola Ligy majstrov medzi AS Trenčín a Steaua Bukurešť. Hostia zvíťazili 2-0. Môžeme si povedať, že hoci sme veľmi túžili a veľmi sme priali slovenskému šampiónovi, naozaj ten rozdiel na ihrisku bol. Ako keď sa komplexne pozrieme na celý zápas, tak výrazný rozdiel nebol. Bol rozdiel samozrejme v koncovke, v efektivite. To je jedna z vecí, ale na druhej strane musím povedať, že mne, ako želám Trenčinu, aby sa o niečo pokúsil v futbale gulatý, dá sa povedať, ale
Ja som tam videl strašne málo spolupráce. Bolo tam veľa individuálnych činností, ale Trenčín bol, dá sa povedať, veľmi v našej lige, čo som ho videl, tak bol veľmi spolupracujúci tým. Dnes tej spolupráce, hlavne do tej ofenzívnej časti, som videl málo, takže z tohto pohľadu sa dá povedať, že aj preto nestrelili gól. Rumunský klub sa mimoriadne teší, alebo hráči tohto klubu sa mimoriadne tešia, predsa len získali veľmi dobrú východiskovú pozíciu pred odvetou. Tá sa bude hrať 22. júla v Bukurešti na Národnom štadióne pred prázdnymi tribúnami. Môžete si pozrieť štatistiky tohto zápasu. Strely na bránu 5-3, aj lepšie držanie lopty, ale nič to nie je platné, pretože na skore, a to je to vo futbale podstatné, je to z poradu Trenčína 0-2. Trenčianskí futbalisti ešte zostávajú na ihrisku, idú sa poďakovať svojim fanúšikom, ktorí samozrejme budú tlieskať svojim hráčom. Veľmi malý fanklub, minimálny, tu majú aj hráči Steaua Bukurešť. Počkáme si aj na pozápasové rozhovory, zatiaľ si musíme počkať na to, ako aby sa hráči priblížili k tej zóne, kde sa dajú robiť rozhovory. Budeme Trenčanom veľmi držať palce, v tomto zápase naozaj zbierali skúsenosti, trošku zaplatili za nováčikovskú daň. Po prvom polčase bol stav nerozhodný 0-0, boli tam fázy, keď Trenčania síce mali loptu častejšie na svojich kopačkách, ale nedostávali sa do nebezpečných streleckých pozícií. Naopak boli tam situácie, v ktorých hostia poriadne pohrozili. Až záver vyšiel Trenčanom, bola tam táto obrovská šanca Gina Van Kessela. Guilherme zachraňoval v hodine 12. na postranej čiare. V zápäti tam bola obrovská šanca aj Matúša Bera. Toto bol ešte jeho strelecký pokus, lopta nesmerovala medzi tri žrde. Hral sa s obrovským nasadením v teplom počasí, takže určite tento zápas odčerpal aj veľké množstvo síl. Tu bola obrovská šanca, zatiaľ najväčšia v tom dvojzápase. Aj Trenčín zo Steaua Bukurešť, Matúš Bero pálil na rumunskú bránu, ale brankár Kožo Káru odolal s veľkým šťastím. Prišiel druhý polčas. Žiaľ, ako prvý inkasovali práve zverenci Martina Ševelu. V 63. minúte takto krásne zakrútil z priamého kopu, rovno z priamého kopu tvorca hry Steaua Bukurešť Stanciu. Bol tam postavený dvojčlenný múr, naozaj Stanciu to kopol parádne. Zlomok sekundy, možno keby Šemrinec dokázal skôr zareagovať, a už o 7 minút prišla táto akcia, koncovka striedajúceho Hamruna. A bolo vlastne na štadióne pod Dubňom vymalované. Steaua Bukurešť prišla na Slovensko a odchádza naozaj s veľmi slubným skóre 2-0. Takže, Ľubo, ďakujem za spolukomentovanie. Želali sme si oveľa lepší výsledok. Ďakujem aj za pozvanie, ale verím, že Trenčín, že ešte sa o niečo pokusí. Áno, pevne veríme. Odveta je na programe o týždeň 22. júla a zápas budete opäť sledovať na stanici Dajto. No a ja už odovzdávam slovo na hraciu plochu kolegovi Adamovi Lehockému. Takže pri mikrofóne máme trénera Trenčína Martina Ševelu. Takže pán tréner, ono to vyzerá jednoducho, tá pohárová matematika v tom prvom zápase, že streliť nejaký ten gól a žiadny neinkasovať. Bolo to presne naopak, zrejme také jednoduché to nebolo s týmto súperom a vidím na vašej tvári obrovské sklamanie. Sklamanie je určite na mieste, pretože sme si predstavovali trošičku ináč. Nechceli sme dostať gól a opäť štandardná situácia. Potom to ovplyvní samozrejme priebeh ďalšieho zápasu, pretože aj keď bola Steaua silnejšia na lopte, my sme mali zbytočný rešpekt na začiatku zo súpera. Bol to náš prvý ostrý zápas tejto súťaži alebo aj sezóne. Ale na druhej strane sa sami hráči presvedčili, že kde majú ešte rezervy, na čo majú pracovať, že vždy je čo zlepšovať, či rýchlejšia práca, rýchlejšie myslenie. Nikto vám nedá ani meter štvorcový zadarmo a je to veľmi dobrá skúsenosť pre nás. Samozrejme, výsledok mrzí, ale
taká je poharová Európa, skúsenejšie mužstvo bola Steaua a dneska sa to prejavilo. Hovorili ste, že ste si to tak nepredstavovali, že hráči boli v úvode takí ustráchaní. Máte teda čo hráčom vyčítať? Mohlo to byť lepšie? Určite ste si to predstavovali, alebo teda poznáte ich aj v lepšom svetle? Samozrejme, mohlo to byť určite lepšie a práve preto, že ich poznám aj v lepšom svetle, tak ten rešpekt nebol absolútne na mieste a je to škoda, pretože sme pomýšľali, že neodohráme len dva zápasy, ale tá východisková pozícia do odvety je problémová teraz, ale pôjdeme tam, samozrejme, my urobíme maximum preto, aby sme tam uhrali čo najlepší výsledok, popasujeme sa samozrejme o ten zázrak, ale budeme musieť určite pridať a samozrejme si to s chlapcami rozanalizujeme, rozoberieme to z každej strany a je dôležité, aby sme sa poučili z takýchto ťažkých zápasov, pretože prvýkrát sme pozreli do Ligy majstrov alebo predkola Ligy majstrov a takto sa hrá európsky fotbal. A pokiaľ sa chceme naozaj posúvať ďalej, potrebujeme hrať takéto ťažké zápasy a konfrontovať sa s takýmito kvalitnými a skúsenými supermi. Sa vám ešte bude dlho snívať o tých vašich šanciach, hlavne v tej 39. minúte najskôr vykopnutá lopta pán Keselovi z brankovej čiary, potom Matúš Bero, naozaj ani snad nevedel golman super, ako to chytil. No a pri tej vašej ofenzívnej sile, ktorú ste predvádzali v minulej sezóne na Slovensku, tak nedať gól, tak určite toto asi veľmi mrzí a škrie. Hráčom som zdôrazňoval cez prestávku v kabíne, že ten rešpekt naozaj nebol na mieste, pretože od tej 30. minúty sa sami presvedčili, že sa vedia dostať do šanci a pri trošku šťastia to tam mohlo padnúť. Samozrejme potrebujeme my byť efektívni a dávať góly, samozrejme strhnúť divákov, pretože naozaj stačí málo a tí ľudia nám začali fandiť a sami hráči sa presvedčili, že dá sa to aj s veľkým úsilím hrať vyrovnaná partia. Ale potrebujeme mať naozaj odovzdať každý jeden nadpriemerné výkony a ani tie štandardné výkony, ktoré možno v našej súťaži stačia, tak na Európsku ligu určite nie. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, budeme držať palce v odvete, vo futbale je všetko možné, no a my už by sme mali mať pri mikrofóne pripraveného aj Igora Šemrinca, brankára, no tak ako som sa pýtal trénera, že či sa mu bude dlhšie snívať ešte o tých šanciach, ktoré ste mali v 39. minúty, ty si to videl z tej opačnej strany ihriska, tak tebe asi ten úvodný gól, čo sa tam stalo? No, bola to strela, dvaja boli v múre, ja sám neviem, či šla vedľa múru alebo ponad múr, musím si to sám pozrieť, ale bol to asi jeden z tých hlasnejších golov. Pri tom druhom gole tam to síce zavaňalo offside-ovou situáciou, ale tam vlastne obranca to nepokryl? Tak z môjho pohľadu ťažko povedať, či bol offside alebo neobside, ja som nebol na tej linii, to neviem posúdiť. Tam to spravili, to bola asi aj dobrá akcia z ich strany. No. Škoda, že sme to tam nepokryli. Ani tu lepšiu za obranu a ani tu v podstate pred obranu. Takže, ale bola to pekná akcia z ich strany. Tréner hovoril, že z vás cítil nervozitu, úplne zbytočnú, pretože od tej 30. minúty ste zistili, že dá sa hrať s tým superom. Ako si sa cítil ty v bráne, do ktorej minúty možno taká tá nervozita, kedy to opadlo? Tak ja som nebol nervózny, troška možno na začiatku na rozsvičke, ale tak to opadlo, keď som videl tých ľudí, čo tu dneska prišli za nami nás pozbudiť, takže ja som nervózny, sa necítil vôbec, ja som sa na tento zápas veľmi tešil. No, hovorím, škoda, že to takto dopadlo, ako to dopadlo. Bohužiaľ 0-2, nie je nič stratené, ale do odvety to není, to je podľa mňa veľmi zlý výsledok. Takmer 7000 divákov, vy ste v podstate hrali tak v úvodzovkách doma, cítili ste sa doma? Cítili sme sa doma, samozrejme, ľudia vytvorili výbornú atmosféru, hlavne náš. Na Škotov za bránkou, kde sme boli prvý počas, bolo to niečo fantastické, takže ja týmto im chcem poďakovať, že prišli, aj keď sme nehrali doma v Trenčine, ale doma v Žiline, ale ako ľuďom patrí ďaká, jasné, že prišli, to je pekné od nich. Do odvety, ako si hovoril, nič nie je stratené, síce tento výsledok nie je veľmi priaznivý 0-2, ale vo futbale všetko možné a navyše bude sa hrať pred prázdnymi tribúnami, takže to by mohlo byť možno trošku aj pre vás také plus, že nepôjdete do nejakého vážneho kotla. To je jedno, či tam budú ľudia, alebo nebudú. A my sme zvyknutí hrať, aj keď v našej líge nechodí tiež na niektoré zápasy veľa ľudí, takže v tom nejaký problém nebude, ale ja pevne verím, že ešte sa dá niečo s tým spraviť. 0-2 je zlý výsledok, aký sme si nepredstavovali, ale nič nestratené, musíme dať hlavy hore, rozobrať si tento zápas. Hovorím, oni v podstate, okrem tých, to boli asi jediné ich dve strely na bránu, takže oni do nejakých šanci sa nedostali. Bohužiaľ, je to európske mužstvo, ktoré našu každú jednu chybu dokáže nemilosrdne potrestať. Dobre, Igor, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. V odvete budeme držať palce, takže ďakujem ešte raz.
No a práve odvetu, ktorá bude v stredu o týždeň, tak tu vám ponúkneme rovnako na obrazovkách televízie Daj to. Ďakujeme veľmi pekne za pozornosť. Ja dúfam, že ste prežili príjemný futbalový večer, aj keď teda výsledok 0-2 nie je síce veľmi priaznivý, ale ako Trenčania spomínali, že budú sa chcieť pobiť o výsledok premiéra, teda v Lige majstrov dopadla tak, že Trenčín prehral doma s Bukurešťou 0-2. Prajem ešte pekný večer.